Zdravím vás, priatelia. Jedno krátke videjko. Každý z vás vie, ako kaliť, nahriať oceľ do červená a ponoriť do oleja. Ale keď to chceme robiť troška presnejšie, aby to aj dosiahlo nejaké parametre, to znamená, ja potrebujem pre kaliareň si zakaliť prostredníctvom plameňa, lebo jednoducho mi nevedeli pomôcť, nekalia plameňom. Mohol by som indukčne, ale to mám zase nie moc po ruke, tak si pomôžem sám. Ako na to? Nemám síce presný ukazovateľ teploty, ale ovládam nejaké vlastnosti od seba. Toto je konkrétne 12050, ktorú budeme kaliť do oleja. A ako zistím, že som na požadovanej teplote? Oceľ približne pri teplote 770 stupňov Celzia, to je nejaká tmavo-červená, niečo možno, že svetlejšia, stráca magnetické vlastnosti. Hej? Preto tu mám magnet, to bude ako môj ukazovateľ teploty. Teraz je tá oceľ magnetická. A keď ju nahrejem na viac ako 770 stupňov Celzia, tak tá oceľ stratí magnetické vlastnosti a tým pádom viem, že ju potrebujem nahriať ešte na nejakú vyššiu teplotu a som presne tam, kde potrebujem. A tým pádom to rovno ponorím do oleja. Takže ideme na to. Takže máme troška prítmie, aby sme na to lepšie videli na tie teploty. No. A je to. Takže jednu stranu máme, videli ste, skúsime to ešte raz, troška pomalšie. Aby bol slabší plameň, aby to nenabehlo tak rýchlo. Ešte stále magnetická. No, už sa nám to zlepšuje. Ešte. Ešte. A už sme strátili, už není magnetická, takže len prehrejem. A šup do oleja. No, necháme stiecť.
Ešte očistím. A je to. Troška smradu. No. Takže máme tieto dve strany zakalené, ešte nám ostáva vlastne toto. No a potom sa to popustí na približne tvrdosť okolo 40 rokvelov. Hej, lebo teraz to má okolo 55 až 58 rokvelov, čo je veľa, potrebujeme menej. Takže takto si doma môžete nejakým spôsobom pomôcť. No, takže ešte si zakalíme tieto dva konce. A teraz vám ešte ukážem, hej, tá oceľ je naspäť magnetická v tej normálnej teplote. Takže prostredníctvom magnetu viete zhruba približnú teplotu. Asi urobíme to tak pomalšie. Aby tá teplota nebola tam rýchlo. Z druhej ruky. Aby som mohol robiť dvoma rukami. A už nám to pomalinky ide. Ešte stále magnetická, výborné. Tak tie robíte dvoma rukami iba. Aha, už to začína, to je ono. Vidíte, už je magnetická, výborné. A je to tam. Hej, trápim to v oleji teraz. Takže mám to zakalené. A teraz si to ešte opláchnem. Tak. To je ono. No a tak to nejak vyzerá. Dáme si svetlo, ideme na svetlo. Tak, máme to zakalené. Ešte ideme spraviť túto jednu. Takže opäť si dáme troška slabší plameň, aby to nemalo rýchly nábeh. Takto. Kvôli tomu, aby som videl farbu ocele, tak to robím v takomto šere, neviem, či to bude, hádam, to budete dobre vidieť. Ešte magnetická. Áno, už sme tam, to je paráda. A šup. Troška smradu.
zase vykúpeme. Aj to nebol bordel úplne všade. No. Tak. Dáme si svetlo. No a máme to zakalené. Lokálne. No a ešte na záver. Mám takú sadu na meranie tvrdosti. Sú to také špeciálne pilníky z Japonska. To je do 40 Hz. Keď to je tak šúcham, sa nič nedeje. Ani to sa moc nedeje. Toto sme mali 50, nič. No. Takže má to 55 približne, teda menej ako 55, lebo tento pilník mi do toho išiel. Takže je to zhruba zakalené tak, ako bola nejaká teória. Hej, je to vidieť, neviem, či to vidíte. Tu mi ten pilník vošiel donútra.